Vyštudovala právo, pracuje ako hlavná štátna radkyňa, no vyučila sa za maliara natierača a vo voľnom čase maľuje ľuďom byty. V štúdiu Dobrých novín je Katarína Šimonová. Dobrý deň, vitajte u nás. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Kedy ste sa rozhodli zapísať sa na odbor maliar natierač? Ja sa priznám, že poprvýkrát, vlastne to bolo v roku 2013, avšak vtedy mi vedenie a teda pán riaditeľ napísali, že v danom ročníku neotvárajú tretí ročník, v danom školskom roku neotvárajú tretí ročník vlastne tohto študijného odboru. To znamená, že aby som teda bola úplne presná, nešla som od prvého ročníka, ale bola som zaradená rovno do tretieho, ale som si musela naň rok počkať. Takže aj v tejto dobe som sama na sebe v podstate sa nejak reflektovala, že či tá túžba jednoducho polaví, alebo teda či bude silneť a teda beje správne, a na ten ďalší rok už som bola veľmi rada, že sa môžem teda zapísať do odboru a teda nastúpiť spolu s mojimi spolužiakmi do tretieho ročníka. Avšak, aby to nebolo také jednoduché, musela som najprv absolvovať prijímacie skúšky. Takže ja som samozrejme musela toto povinné kolo zvládnuť. A teda tie prijímacie skúšky neboli iba teda slovenčina, angličtina, matematika, teda ešte nemčina ako ďalší cudzí jazyk, ale boli to aj rozdielové skúšky, pretože vlastne moji spolužiaci už samozrejme mali to penzum informácií z prvých dvoch ročníkov značné. To znamená, že ja som musela preukázať, že to nie len viem, ale teda, že teda zvládnem aj ten tretí ročník. Takže aby som bola úplne presná, až také jednoduché to nebolo. Ale teda našťastie som to zvládla. Prečo ste sa rozhodli pre tento odbor? Bol to taký možno váš detský sen? Ako dieťa som chcela byť MacGyver, to sa priznám, takže môj detský sen sa mi úplne nesplnil, avšak v podstate ja vám úplne na túto otázku viem presne zodpovedať, pretože myslím si, že tieto pocity má veľa právnikov, alebo teda veľa tých, ktorých živí ich hlava, a teda bolo to hlavne v podstate narastajúci stres a zodpovednosť v práci. To znamená, že naozaj to také kvantum zodpovednosti na človeka jednoducho dolieha. A zásada je, že fyzickú únavu sa dá vyspať, ale psychickú nie. To znamená, že aj tá moja práca obnášala neustále proste tú mozgovú činnosť. Áno, som v práci, aj doma. Stále rozmýšľam, aké dôkazy, čo by som na súde mohla predniesť, aby som sa nedostala do stavu dôkaznej núdze, čo znamená vlastne neustálu tú mozgovú činnosť, a to znamená aj neustály nekľud, a mne sa veľmi ťažko zaspávalo, bola som stále v podstate v jednom kole, ja som žiaľ ten škrupulózny typ, ktorý má asi strašne veľa tých v podstate zrkadlových neurónov, to znamená, že ja všetko seba reflektujem a všetko vlastne vnímam, čo samozrejme je dosť náročné, hlavne v tomto povolaní. To znamená, že ja som potrebovala úplnú zmenu činnosti, ale že úplnú. To znamená, že samozrejme som sa snažila vlastne psychohygienicky nadstaviť, lebo teda toto je naozaj vlastne forma psychohygieny. Snažila som sa športovať. Áno, v tej podstate posilovni, áno, človek miesi železo, ale ako je to veľmi dočasné a veľmi prchavé, lebo tá hodinka a pol jednoducho nestačí. To znamená, že musela to byť naozaj nejaká taká činnosť, ktorá by mi úplne proste resetla ten mozog, a ktorá by vlastne aj tú psychickú záťaž jednoznačne vlastne rozbila. To znamená, že ja som potrebovala úplnú zmenu činnosti a rozhodne nie druhú vysokú školu, kde by som zase skončila len pri knihách. Takže chcelo to určite fyzickú aktivitu a v podstate takú, za čo som teda vďačná, že to má aj vysokú spoločenskú hodnotu a prínos. Čiže ak to správne chápem, vy ste nehľadali druhé zamestnanie, ale skôr takú formu relaxu alebo oddychu. Ja som hľadala terapiu, takže toto je s plnou vážnosťou môžem povedať, že je to naozaj forma terapie. Je to vlastne kreatívna činnosť, a keď si to tak v podstate
všímam aj na tých ostatných mojich buď kolegoch, kamarátoch alebo, alebo blízkych, každý máme taký ten únik z reality, kedy jednoducho sme niekým iným, alebo dokonca aj tie remeslá vykonávame, avšak buď to nevnímame týmto štýlom, alebo teda nie je to proste v tej spoločnosti evidentné, či už proste tie ručné práce. Ďalej vlastne, čo sa týka práce s drevom, varenie, alebo teda nejakým spôsobom takáto činnosť, a ženy to berú nejako tak prirodzene, aj muži, a pritom je to krásne remeslo, ktoré ovládajú a k ktorému sa vlastne utiekajú, keď nie sú v práci, aby si vlastne tú hlavu prečistili. Keď ste nastúpili do tej teda druhej školy, tak vy ste už boli vyštudovaná právnička a samozrejme medzi vami a vašimi spolužiakmi bol nejaký ten vekový rozdiel. Ako vás vnímali? Áno, bol tam veľmi veľký vekový rozdiel. Chlapci mali 16-17 rokov, ak dobre odhadujem. Ja sa teda priznám, že asi som pochopila, že vlastne ťah je na mne. Že je to taká vyčkávacia taktika, podľa toho, ako sa budem správať ja, tak sa budú správať aj chlapci. A ja teda musím samozrejme povedať, že ja som nikdy nepodliehala ilúzii vlastnej dôležitosti. To znamená, že ten titul zostával a vždy zostáva vlastne za tými dverami tej školy. A v podstate snažila som sa naozaj s tým davom splynúť. A v podstate tí chlapci to samozrejme, myslím si, takto vnímali. A preto napríklad aj tá interakcia medzi nami bola vlastne od začiatku veľmi dobrá. Oni vlastne aj pochopili, že ja potrebujem pomoc, hlavne čo sa týka tých praktických vecí, keď sme boli na praxi, lebo teda štúdium bolo týždeň v škole, týždeň prax, týždeň škola, týždeň prax. To znamená, že vždy na tej praxi bolo v podstate aj z ich strany vlastne viditeľné, že mi chcú pomôcť, a ja som vlastne túto pomoc nikdy neodmietla a ja som sa ani netvarila, že ju nepotrebujem. Takže oni sa tak hneď chytili, aby mi pomohli. Samozrejme, že potom sme si v podstate tomto trošičku pomáhali navzájom, lebo napríklad môžem spomenúť, jeden spolužiak nerozumel, prečo vlastne, keď počítame, koľko náterovej látky potrebujeme na ten pilier, prečo teda je to povrch a nie oben, tak som mu vysvetlila, pozri sa, my nejdeme ten stĺp betónovať, my ho ideme iba nafarbiť. Jednoducho áno, v týchto veciach, dajme tomu, som ako absolvent gymnázia, som mala viacej skúsenosti, takže tá pomoc bola vzájomná. A aby som teda úplne odpovedala na tú vašu otázku, chlapci boli vynikajúci. V živote som nemala pocit, že by mi nepomohli, že by ma nejakým spôsobom neprijali. A myslím si, že v dosť veľkej miere sa pod to podpísalo jednak to, že oni sami boli fajn, ale aj to, že ja som nikdy netvrdila, že som niečo viac. Vy ste boli jedinou žiačkou v ročníku? Mala som ešte jednu spolužiačku, priznám sa, tiež dievča, ktoré ale teda toto štúdium prerušilo. To znamená, že vlastne ja som bola potom jedinou ženou v tomto pánskom klube. Ale musím priznať, že tým, že mám oveľa mladšieho brata, takže ja som vedela s týmito stále tínedžermi pracovať, respektíve proste prehodiť akože naozaj z jedného pleca na druhé, ak bol nejaký problém, alebo teda tú komunikáciu som, myslím si, že veľmi dobre zvládla ja s nimi a aj oni so mnou. Ako vás vnímali ale napríklad učitelia, pretože vy ste ako vyštudovaná právnička sa rozhodli vyučiť sa za maliara natierača? Áno, myslím si, že na začiatku asi každý mal také tie otázničky v očiach a myslím si, že tiež to bola taká vyčkávacia taktika z ich strany, že samozrejme oni boli naozaj veľkí profesionáli, boli naozaj veľmi, veľmi príjemní, či sa to týka vedenia školy, teda riaditeľa, zástupkyne riaditeľky, aj čo sa týka pedagógov. A takisto vlastne som nikdy nepocítila, že by ma chceli nejakým spôsobom či už protežovať, lebo to by som tak trošku cítila ako takú krivdu, lebo ja som si to vzdelanie chcela zaslúžiť. Ale ani som nemala pocit výjmuť z jeden prípad, že by mi chceli poškodiť. Takže tam som vlastne takisto sa snažila im v podstate tým správaním naznačiť, že ja viem, kde je moje miesto, viem, aké sú moje povinnosti a
viem, že sa musím podriadiť teda tomu poriadku školy a ja sa priznám, že ja som sa do tej školy naozaj veľmi tešila. takže učitelia boli vynikajúci, naozaj mi vychádzali v ústrety. Vždy som vedela, čo mám robiť, kedy mám čo odovzdať. A musím povedať, že s tými deťmi naozaj pracujú veľmi citlivo, snažia sa proste rozdať. Aj keď aj tí moji spolužiaci niekedy neboli úplne až takí príjemní na tých učiteľov, ale zase ja som samozrejme nikdy sa nesnažila do tých ich vzájomných takých sporov nejako začleniť. Ja som to vnímala iba z tej pozície, že ja som síce jeden člen tej triedy, ale nikomu som nikdy nenadržiavala, jednoducho žiadna falošná solidarita. Pokiaľ naozaj mali nejaké spory v zmysle tom, že chlapci naozaj vyvádzali niekedy sa snažili predvádzať. A teda učitelia to samozrejme nie vždy úplne akceptovali a prijímali, čo je úplne legitímne. Tak som to vlastne iba vnímala. Bol to taký veľmi zaujímavý sociálny exkurs aj pre mňa. Takže lebo chápala som aj jedných, aj druhých, ale zároveň proste som sa nezačleňovala alebo neprikláňala na nejakú stranu. Takže bola to taká klasická trieda. Mali svoje vzlety a pády. Asi ako každá trieda. Ako každá trieda, áno. Základom je však to, že v dnešných dňoch už máte remeslo v rukách a hovorí sa, že remeslo má aj v súčasnosti zlaté dno. Vnímate to tak aj vy? Áno, to je bez osporu. A nie len zlaté dno, ale aj zlaté veko, aj zlaté steny. A nemyslím to iba v tom finančnom v podstate ponímaní, pretože naozaj tie remeslá, čo sa týka vlastne ich finančného ohodnotenia, samozrejme vzrastajú. A aj tým, že aj tá maliarčina je už niekde úplne inde, samozrejme v tom mojom ponímaní má pre mňa tú hodnotu v podstate psychologickú. Takže ja som není až taká podľa mňa úplná vzorka, ale ak by som mala vlastne hovoriť o tom zlatom dne, tak aj v súčasnosti vlastne to maliarské umenie a remeslo nespočíva už iba v hlinkových farbách a v nejakých lindustrách. To sú naozaj krásne a niekedy aj veľmi drahé materiály. To znamená, že vlastne to remeslo sa úplne posunulo. Ak môžem byť trošku konkrétna, v podstate aj ja sa snažím zameriavať na dekoratívne techniky. Nemôžem teda konkrétne techniky úplne pomenovať, pretože sú to techniky konkrétnych spoločností a nechcem, aby teda vaša spoločnosť dostala pokutu za skrytú reklamu. Takže pomôcť mojich názve, ale aj ja som vlastne štúdium síce ukončila, ale ja som nikdy neskončila pracovať proste na sebe a zisťovať nové informácie. Platím si semináre, školenia v týchto zahraničných firmách, hlavne čo sa týka Talianov, tí sú odborníci. A teda, keď ešte môžem byť konkrétnejšia, vlastne práve Taliani sú veľmi v podstate takým ťahuňom, čo sa týka týchto krásnych aj plastických vlastne dekorácií, pretože v podstate už začias starého Ríma, v podstate tá najbohatšia skupina, teda tých patriciov, si dovolila jednoducho tie prírodné materiály vlastne klásť, boli drahé, ale napríklad plebejci, čo bola tá nižšia skupina vrstva, tak oni vlastne nemali toľko peňazí. To znamená, že oni v podstate rôznymi materiálmi a rôznou technikou tieto drahé horniny imitovali. Mm-hmm. Travertín, bridlica. A to je vlastne podstatou tých techník dekoratívnych, ktoré vlastne aj napríklad títo Taliani alebo teda Nemci v podstate teraz na ten trh uvádzajú. To znamená, že to sú v podstate nádherné veci, ktoré nerozoznáte, keď sa to dobre spraví, ktoré nerozoznáte od tej horniny. To znamená, že tá maliarčina už momentálne v súčasnej dobe je postavená na úplne iných základoch. Čo sa týka obyčajných farieb, samozrejme sú skvelé, proste disperzné, jednoducho umývateľné, ale aj čo sa týka vlastne týchto materiálov, ktoré sa používajú na tie dekoratívne techniky. To znamená, aby som to zhrnula, tak momentálne je toto remeslo nie len zlaté, ale aj diamantové. A podľa mňa každé remeslo
je zlaté, ale myslím si, že hlavne z toho dôvodu, že má strašne veľkú spoločenskú hodnotu. V podstate aj maliarské umenie, v podstate nie je to iba o hygiene, lebo teda je to hlavne z hygienických dôvodov, prečo malujeme tie byty, ale je to aj v podstate samotná estetičnosť. Vy v podstate skrášľujete niekomu jeho obydlie. Ja sa strašne často s tým stretávam a to je v podstate moja taká odmena, že naozaj oni prídu a oni nespoznávajú tú obývačku, cítia sa tam dobre, zhromažďujú sa tam. Takže pre mňa je toto podstatné, že naozaj má to ten prínos pre spoločnosť a veľmi veľký a trvalý, trvacný. Čo by som teda mala urobiť, alebo kým by som mala byť, keď chcem, aby ste mi prišli vymaľovať byt? Ja teda musím určite na úvod tejto otázky povedať, že v podstate ten môj rozsah tohto nadšenia, nemá to nejaký drakonický rozmer. To znamená, že vlastne, ako ste povedali, nemám nejaké objednávky a teraz akože na to aj formuláre dokonca. Moje také obecenstvo, a myslím si, že to je úplne najmilšie obecenstvo, je moja rodina, moji známi, blízki kamaráti, ktorí si z nejakého neznámeho dôvodu hneď po tom, čo som dostala výučný list, spomenuli, že potrebujú malovať. To znamená, že je to dosť náročné aj s touto úzkou skupinou ľudí, aby som uspokojila teda tie ich potreby. Ale ak by, tak určite cez sociálne siete, kde mám teda svoje meno, priezvisko, mám tam zo pár fotiek, hoci teda priznám sa, že nefotím všetko, lebo teda tie sociálne siete sú väčšinou v podstate aj ten stroj na výrobu kolektívnych vášní, aj tých negatívnych. Takže skôr sa prezentujem, ak sa prezentujem, tak potom naozaj tou formou tej reálnej činnosti, keď prídem. A teda väčšinou je to naozaj veľmi príjemné, lebo tých ľudí poznám, oni poznajú mňa, dajú mi kľúče od bytu. Mám neobmedzený prístup k chladničke, lebo pre mňa je to dôležité, lebo tú energiu musíte niekde načerpať. Takže potom samozrejme cez tie sociálne siete, kde mám nejaké tie obrázky. Ako dlho vám trvá, kým vymaľujete jeden byt? Ak som malovala, tak potom v podstate buď to boli časti bytov, alebo teda časti domov, alebo teda jednotlivé steny, pokiaľ sa to teda týka tých dekoratívnych techník. Ale v svojej zásade, akože to dosť záleží od rôznych faktorov, čo mnoho ľudí nie až tak eviduje. A prvým faktorom je práve počasie, pretože sú naozaj či už ročné obdobia, alebo konkrétne teploty, pri ktorých sa niektoré veci naozaj nerobia. To znamená, že aj je, alebo teda doba schnutia, to znamená tie technické prestávky na schnutie, sa samozrejme sú úplne iné a sa predlžujú či už tou vlhkosťou, alebo tým, že naozaj je zimné obdobie. Takže nedá sa to úplne pomenovať alebo uchopiť do nejakých dní, pretože tam zasahuje veľmi veľa faktorov. No a preto je to aj zaujímavé, že človek naozaj teda nemusí byť meteorológ, ale musí v podstate dbať na to, aby všetky tie vstupné dáta vyhodnotil, ale zo zásady pri dodržaní všetkých tých postupov, tak myslím si, že ak sa to teda záleží na tom, koľko izbového domu sa to týka, alebo teda bytu, ale ak troj, tak myslím si, že naozaj ja sama, ak to môžem teda za seba povedať, pretože pracujem sama, tak určite do tých pár dní, do tých 5 dní, alebo teda možno trošku aj menej. Čo je pomerne krátka doba pri vašom zamestnaní. Kedy to vlastne vôbec stíhate, však chodíte do práce, potom idete maľovať? Ako to zvládate všetko? Využívam na to inštitút dovolenky. To znamená, že ja si ani nepamätám, kedy som naposledy dovolenkovala tak, že som nič nerobila. Naozaj, tak mi až pamäť nesiaha, ale mám rada samozrejme aj oddych a je to potrebné hlavne teda pri takejto fyzicky náročnej práci, ale sú to hlavne dovolenky a víkendy. A je to úžasné, keď vlastne po víkende prídem a musím si spomínať, ako sa zapína počítač, lebo už som tak zresetnutá, že naozaj už aj tento jednoduchý úkon mi robí problém. A potom som naozaj, akože to je tak neskutočný reset po tom víkende, ktorý strávim napríklad malovaním,
že v podstate to bol aj ten prvotný v podstate plán, aby som nevyhorela, aby tú prácu, ktorú mám rada, aby som mohla robiť naďalej, aby som ju mohla robiť rovnako dobre. Pretože naozaj to vyhorenie človek jednoducho naozaj po istej dobe pociťuje. Takže preto je to výborné, keď sa strieda tá činnosť, tá fyzická s tou psychickou, ale teda tie dovolenky, to sú väčšinou presne na tento účel. Takže aj tí, ktorí napríklad tí moji známi a kamaráti, keď chcú vlastne, aby sme si dohodli na nejakom malovaní, tak my si stanovíme presné termíny, aj vtedy, keď nemám pojednávania, aj vtedy, keď mi tá, samozrejme šéf dovolí, alebo tá umožní čerpanie tej dovolenky. A takto mám pekne ten plán prác počas celého roku výmúc teda to leto, lebo je leto, nehovorím, že je úplne nevhodné na všetko, ale tam veľa prác proste sa nedá robiť až tak veľmi, veľmi dobre, efektívne, aspoň teda, čo si ja myslím. Máte aj nejaké dáta, koľko bytov sa vám doposiaľ už podarilo vymaľovať? Úplne dáta, priznám sa, že nemám. Mám geografické rozloženie, lebo v podstate som rada, že to táto moja činnosť, alebo teda taký môj skromný záujem, vlastne si všimli aj moje kamarátky, ktoré sú v Maďarsku, Mošon Szolnok a Rajka konkrétne. To znamená, že už to trošku presiahlo aj tie slovenské hranice, ale myslím si, že už cez desiatku tých svojich klientov, alebo teda v úvodzovkách hej klientov, tak cez jednu desiatku som sa už hádam prešupla, a tým, že je to v podstate veľmi plynulé a neživí ma to, to znamená, že aj tie časové rozostupy sú väčšie, tak zase neašpirujem na stovku ročne a zároveň musím rešpektovať aj svoje fyzické limity, ktoré samozrejme sú dané už len tým, že som útlejšia, čo sa týka svojej postavy. Takže netlačím na to, nejakým spôsobom sa proste neprepíňam práve kvôli tomu, aby som dosiahla ten efekt. Jednoducho, že už prísť domov, úplne padnúť do postele, tým pádom mozog, tým pádom končí svoju prácu a môžem sa v kľude vyspať a nemusím sa proste na ďalší deň zobudzať so stromi svalovicami, takže je to všetko samozrejme v rámci tej rozumnej miery. Keďže vás táto práca neživí, tak vy urobíte doslova zadarmo len za to jedlo, ktoré máte v chladničke u vašich uvozovkách klientov, alebo ako to mám chápať? No ono to, ani to jedlo není úplne až taká lacná záležitosť, hlavne pri mne, pretože ja samozrejme som veľmi vďačný strávnik. Ďakujem. Ale napríklad moja mama, keď teda u nej malujem, tak to je 5 hlavných jedál denne, to ona vie, že proste jednoducho to človek má spotrebu, hoci potom je to na tom rebríku dosť obťažné a po tých 5 jedlách, ale ako naozaj človek veľa zje, čokoláda proste úplne to musí byť na stole, bez čokolády nemôže byť proste ani reči o nejakej práci, ale samozrejme oni tí ľudia v podstate sa mi potom revanžujú, či už tým, že aj oni mi pomôžu, že naozaj proste je to zubný technik, tak samozrejme, že potom mi vie urobiť zľavu, alebo ono vždy, to proste ten kolobeh dobra funguje. Uh-huh. A preto som aj vďačná za to, že práve vaše noviny si všimli túto moju v podstate maličkú danosť alebo talent, že teda nejakým spôsobom naozaj má možnosť proste možno aj inšpirovať, hoci teda to nebolo úplne akože cieľom teda tejto mojej školy, lebo človek si žije taký ten svoj malý život a nejakým spôsobom sa nepozerá, ako ho vnímajú, ale som samozrejme veľmi, veľmi vďačná za to vaše pozvanie. To je veľmi krásna bodka na záver. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Prajem vám samozrejme veľa úspechov nielen v tom pracovnom, ale aj v osobnom živote. Ešte raz ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.